Vítam vás na mojom kanáli Niang Tarot. A dnes sa pozrieme spolu s kartičkami Lenormand, čo vám chce odkázať osoba, ktorá je od vás ďaleko. Takže čo vám chce odkázať osoba, ktorá je od vás ďaleko? Čo vám chce odkázať osoba, ktorá je od vás ďaleko? Čo vám chce odkázať osoba, ktorá je od vás ďaleko? Takže osoba vám chce odkázať, že sa chystá za vami na stretnutie. Zatiaľ vás obzerá a sleduje cez internet, ale chce prísť na stretnutie, chce sa ísť s vami niekde zabaviť, sadnúť si niekde na nejaké pekné miesto, cíti sa sám, cíti k vám lásku, nehu, čistú lásku, túži po vás, chcel by s vami rodinu, pevný vzťah, má kľúč k tomu, aby ste to spolu dosiahli. Ešte sa pozrieme. Vám chce ukázať osoba, ktorá je od vás ďaleko. Čo vám chce ukázať osoba, ktorá je od vás ďaleko? Čo vám chce ukázať osoba, ktorá je od vás ďaleko? Čo vám chce ukázať osoba, ktorá je od vás ďaleko? Tak chce to čas, buď prosím ťa trpezlivá, cítim k tebe lásku, priťahuješ ma, mám ťa hlboko v srdci, viem, aký je smer, kam smerujem, čo chcem dosiahnuť spolu s tebou v našom vzťahu. Je to čisté, naplnené. Ide tam šťastie do domu, zázemie. Takže toľko vám chce odkázať vaša osoba. Prajem vám pekný deň a dovidenia.